hezky ukázat vám letoun S-39 Gripen, nejenom jeho vynikající manévrovací vlastnosti, ale i dynamiku. Jak by říkal kolega, na pilota působí v těch rychlých zatáčkách přetížení až 9G. To přetížení pomáhá vydržet pilotovi takzvaný anti-G oblek, který je v tomto letounu kompletní, to znamená kalhoty i vest. A práve nám pilot lietadla JAS-39 Gripen ukázal efektný prvok, tzv. Prekrut, ktorý bol zakončený sériou rýchlych vykrutov. Môžeme sa tešiť aj na ukážku letu na minimálnej rýchlosti s veľkým uhlom nábehu. Máme tady to, že oni můžou ukázat, ale ten může len přičí a 512, to je normálna VTP na malých výškách. To je, lebo nemám preskúšať úplne. A lietadlo prechádza do postavy špirály. Skutočne komentovať túto ukážku je hodne ťažké, lebo zvukový efekt pridaného spaľovania podľa mňa hovorí sám za seba. Zastavit na vzdálenosti 600 metrů. A pilot nám predviedol efektný prvok, nastavené skúpanie, kde sú smer pomocou skutočne dneska na Piešťanskom nebi sa ukazuje široká škála použitia tohto lietadla, a to od minimálnej rýchlosti až po vysoké nadvzduchové rýchlosti. V současné chvíli pilot odbržuje letoun na minimální rychlost, která se bude pohybovat okolo 180 km za hodinu. Při úhlu náběhu 26 stupňů. Vážení návštevníci, skutočne si všimnite veľkého nábehu, pri ktorom je lietadlo stále manevrovateľné a pohonná jednotka mu dodáva ťah a potom to prelete na minimálnej rýchlosti vykoná zrýchlenie. Tento letoun už se neřídí klasicky, ale vy v podstatě dáváte počítači, předáváte mu svoje myšlenky, to, co chcete dělat, a on to udělá za vás rychlejc a bezpečnějc, než je zkouškou. To je ještě další stupeň. Skutočne vykonanie letovej ukážky na verejnosti kladie Můžete vidět stoupání na záporných úhlech, na záporných Gčkách, to znamená tlačené stoupání zhruba na -3G. Záporné Gčka sa prejavujú na organizmus pilota tak, že krv celého tela sa mu nahrnie do hlavy a pri vysokých preťaženiach záporného charakteru dokonca prichádza tzv. Červené videnie, keď mu krv natečie do očí. Manevrovanie
zatáčky, levého kruhu a přepsání. Vážení návštevníci, môžete si všimnúť zvláštnych, by som povedal, až ako extrémnych prejavov vysokého preťaženia a dynamického zaťaženia na lietadlo. To sú také tie pásy za krídlami. To nie sú žiadne dymové efekty, to je skondenzovaný vzduch. Za hodinu. Všetci všimnete, že 52 a má nalietaných